Od zajtra chudnem a venujem sa sebe. Viete o tom, že až 90% ľudí si povie túto vetu a predsa sa do chudnutia nepustia? Stále ostávajú pri prianiach a snoch, ale nikdy skutočne nič pre seba neurobia a nepustia sa do realizácie svojich snov. Na druhej strane tých zostávajúcich 10% sú ľudia, ktorí si to povedia trochu inak. Idem chudnúť už dnes, hneď teraz niečo pre seba urobím a nebudem to odkladať na zajtra. Čo keby som sa šiel prejsť? Myslím, že je to skvelý začiatok. Idem na to. Rozdiel medzi úspešným a neúspešným človekom je len v tom, že jeden rozpráva o tom, čo by chcel, ale ten druhý to okamžite aj urobí. Nebojte sa zmeny. Nebojte sa začať hneď teraz. Verte mi, stojí to za to.